Ahoj, dnes vám ukážem, ako jednoducho sa dá upiecť tento luxusný makový koláčik. Dnes nebudem piecť ja, ale môj 6-ročný syn, ktorý to zvládne takmer celé sám. Recept je teda jednoduchý a koláčik je svieži, zdravý a moc chutný. Budeme potrebovať 4 vajíčka, ktoré stačí rozšľahať metličkou a pridáme 200 g maku. Komu sa nechce mleť, môže pridať už namletý, ale ešte ideálnejšie by bolo namleť čerstvý. Kefíru pridáme 200 g, alebo môžeme to podeliť 100 g mlieka alebo kefíru a 50 g vody. Potom jednu veľkú lyžicu cukru, napríklad kokosového alebo trstinového, troška soli a jednu čajovú lyžičku prašku do pečiva. Potom očistíme asi 300 g jablčok. Toto je jediné, s čím som synovi trošku pomohla. Celý recept nájdete v popisku pod videom a ak by ste chceli, môžete to urobiť ako ja a deťom napísať na papier veľkými písmenami a číslami celý recept tak, aby si ho mohli sami potom aj prečítať. Jablčka postruháme alebo posekáme. Toto je veľmi obľúbená činnosť pre deti, pretože tento struhač nie je úplne dokonalý, tak ešte niektoré jablčka trošku dokrájam. Teraz už stačí všetko dôkladne zamiešať. Medzi tým nastaviť trubu na 180 stupňov. Ja si k tomu dávam budík, pretože to trvá asi tak 10 minút. A potom je potreba vystriekať formu. Pokiaľ máte silikónovú, tak stačia asi 4 kvapky oleja, ktoré potom sa dajú pekne rozotrieť prstom alebo nejakou stierkou. Je dobré použiť ten olej aj po stranách, inak sa to trošku pripaluje a pretože syn to neurobil úplne perfektne, tak to bude trošku vidieť na konci videa, ale vôbec to nevadí. Cesto vylejeme do formy a uhladíme. Dáme do vyhriatej trúby a pečíme 60 minút na 180 stupňov. A tada, po hodine bude koláčik hotový. V podstate by sa dal použiť aj ako torta, pokiaľ by sme ho nazdobili ešte z vrchu, alebo ho potom môžeme rozkrajať na malé kucky a použiť práve ako koláč. Tento teda išiel trošku ťažšie, lebo sa trošičku pripiekol, ale tie zbytky sa potom dajú zjesť lyžičkou a nikomu nám to moc nevadí. Pokiaľ by ste tento recept skúšali alebo vaše deti, tak budem moc rada, ak napíšete do komentárov, ako vám chutnal a či aj vám sa stal jednou z najobľúbenejších pochuťok, ktoré doma si často robíte, ako nám. Majte sa krásne a snáď sa uvidíme u ďalšieho videa.